Štvrťstoročia, pane. Štvrťstoročia, no. A tak to není veľa na to, že teraz už musíš robiť nové zateplenie. No, použili dobré materiály, chlapci. Vybobla sa tu banda. Čo tam bolo? Čo tam bolo? Za aký materiál tam bol v streche? Vata, minerálna. Minerálna? Minerálna, ale fólia odišla, tak som musel robiť jasné, dodatočnú. Dodatočná hydroizolácia, no. Ale myslíš tú fóliu podškrydlovú? Hej. Jasné. OK. Vidím, že ste nadstavovali krokvy takým latením, takými kontralatmi. Čo ste tam dávali? Akú hrubku? 12. 12 a hrubku krokvy máš? 18, čiže dokopy je to 30. Dokopy máš 30, hej? Malo by byť 40 minerálnej vlny. Takže ona by to mala spraviť na 30 cm. Budete dávať aj takú parozabranu? Jasno. Hej? S takou lepšou hodnotou SD? Asi áno. Dobre, Gazda, dobre. Vidím, že tu máte aj strešné okno. Nové. Osadené profesionálne, pozerám. No dobre, Gazda, tak ďakujem za rozhovor a hádam, tá vlna vám tam bude slúžiť na mraky, mrakového. Dúfajme, že už sa to nebude musieť dotknúť. Jo.